vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Futbalová jeseň na Slovensku sa skončila. Na čele ligovej tabuľky prezimuje Slován. Tuhý boj sa očakáva o hornú šestku, ale zaznamenali sme aj dva týmy, ktoré počas celej jesene nezískali ani jediné víťazstvo. Vítajte pri sledovaní podcastu Prvá Liga. Chalani, Braňo, Rado, čaute. Ahoj. Zdravím kým sa budeme venovať lige, rád by som sa ešte vrátil k účinkovaniu našich dvoch poharových účastníkov v Európskej konferenčnej lige. Ten posledný krok nevyšiel žiaľ ani Slovanu, ani Trnave. Obaja prehrali a najmä prehra Slovana sa asi neočakávala. To ma mrzí a ja asi aj všetkých priazňujúcov, ktorí majú radi slovenský futbal, no a tých slovanistických ešte viac pretože celé to dianie v skupine, aj ten prvý zápas v Lublane nasvedčovali jednoducho tomu, že Slovan je lepší ako Olympia Lublana. Aj tie jeho výsledky v skupine, aj postavenie v tej skupine, keďže samozrejme už pred ukončením tej skupiny, pred tým posledným kolom, bolo jasné, že Slovan postupuje, ak by sa stal nejaký zázrak, že by teda Lidl doma neúspelo s Fajarčanmi, s Klaksvíkom a Slovan by vyhral, tak by dokonca z prvého miesta. A to už je teraz bezpredmetné. Je veľká škoda, že Slovan ten zápas s Dublanov prehral. Prehral ho aj preto, lebo jeho brankár urobil veľkú chybu. Brankár Borjan sa nechal vylúčiť a už proste jednoducho o desiatich, aj keď boli tam fázy, aj keď boli o jedného menej, že videli ukázať tú svoju kvalitu, vedeli ukázať tú svoju kvalitu, ale napokon ten zápas prehral. No a je to ešte samozrejme veľká škoda z pohľadu koeficientu a z pohľadu aj toho, že pol milióna eur ti nevykvitne na lúke. No a o tie vlastne Slovani si tou prehrou z Lublanou 1-2 prišli. Zás na druhej strane, minulý rok to dopadlo všetko, vo minulej sezóne všetko úplne rozprávkovo v tej skupine. Slovan z nej ako šíp na úkor Bazileja, vlastne preskočil jednu fázu. No a napokon tam sa to celé pokazilo takže možno, že tento zápas blbec, by som ho nazval, možno bude takým, že Slovan to napokon na jar zvládne oveľa lepšie ako naposledy. Tak tá prehra Trnavy naozaj na pôde Fenerbach, čo sa, sa očakávala, čiže tam, tam ťažko by sme dopredu mohli, mohli mať nejaké veľké oči, aj keď sa celkom slušne držali Trnavčania. Ale čo sa týka Slovana, tak z môjho pohľadu už ako keby aj trošku polavenie, koncentrácie, už mali ten istý postup. Možno ako aj niečo tréner Weiss po zápase naznačil, že chcel robiť zmeny cez prestávku. Možno sa pýtali už pred zápasom, ale to už teraz je úplne zbytočné, že aby, aby sa to trošku nejako roztrieštilo, aby, aby tí chalani boli možno že viacej nabudení, vravím, pôsobili, pôsobili príliš takým komotným pokojným dojmom, že už vlastne svoju úlohu si splnili a, a sa im to ako keby vypomstilo následne, ale nie je to nič, nič, nič podstatné, nič dôležité. Áno, najviac Až asi... Na a najprv som chcel povedať, že určite pol milióna nenájdeš hoci kedy len tak na zemi chodím a nenašiel som. Ale myslím si, že ne, žiadna, žiadna, zase nejaká tragédia futbalová sa nestala. Čo je asi také najsmutnejšie je, že Slovan vlastne prišiel obrankára na e, jarné kolo, pretože Borian zrejme bude mať trest a proti šturmu Grác, ktorý bude teda najbližším súperom Belasích, e, nebude môcť minimálne teda v prvom zápase nastúpiť. A vrátim sa ešte k, aj k vyjadreniam trénera Vajsa, ktorý bol po zápase nesmierne, také nešťastný by som až povedal a neskutočne si vyčítal, že nemal v úvodzovkách gúraž na to, aby urobil to v predstavke to <laughs> aby urobil v predstavke dve striedania, tam zvažoval nasadenie Toliča a Zmrhala, dal im priestor až neskôr a jednoducho Otázka je, ako by sa ten zápas vyvinul, ak by teda ak by teda k tomuto striedaniu pristúpil. Slovan dostal dva góly, oba góly po defenzívnych chybách. Prvý po veľmi dobre zahranom signále Ljubljany, ale tam tá obrana jednoducho nezachytila celý ten signál. No a druhý, druhému gólu predchádzalo, predchádzalo vylúčenie boriana, o ktorom sme už hovorili. On bol veľmi vysoko v poli, dal to vyslovene, že na Nojera, ale nezvládol ten súboj s útočiacím hráčom, ale tomu tiež predchádzala chyba e, defenzívy, ktorá v podstate pustila hráča Lublany do bezprostrednej blízkosti slovanistickej 16. No, tak to sa až tak blízko sa nedostal tej 16 podľa mňa, lebo Borian ho spílil ako brezu ešte veľa skôr, ako tam stihol dobehnúť. Takže mňa len trošku udivilo, že tak skúsený bránkar... Ja akým... Zlomil podľa mňa, no ale dobre. No, e, tak skúsený bránkar ako Borian je, tak... E že si tak zle odhadol, odhadol tú situáciu. Však ono bolo absolútne od začiatku vidieť, že tam bude neskôr v tom súboji. Tam on reálne nemal byť šancu skôr pri tej lopte ako ten útočník rozbehnutý. No jas, jasné, že futbal je o chybách mudrovať tu, že to mal, hen to mal, to nemal, ale jednoducho si myslím, že tak skúsený brankár, akým je on, že ešte na tie jeho skúsenosti, tak to bola naozaj akože hrubá chyba, lebo fakt to bolo viditeľné z Marsu, že tam bude neskôr jednoducho. On si chcel ísť niečo potom s tým rozhodcom ešte pozrieť, lebo furmu ukazoval, že poď, pôjdeme si pozrieť niečo. Nejaký seriál dobrý dávajú teraz. No, na nejaké, to, to, toto, na nejaký... na nejaký... táto reakcia tam zjavne ako naťahoval čas, aby sa Trnovský uh, stihol nachystať do tej brány, ale to, že to bol evidentný faul a jasný faul vedeli aj všetci chalani v tých slovanistických dresoch. Uh, Guram Kaši a po zápase tú kartu ani nenazval, že červená karta, ale tmavo červená karta. A teda, bolo vidno, že teda má na svojho kolegu nervy. Na, bráňom pravdu, na tak skúseného bránkára to bola až školácká, obrovská, nepochopiteľná chyba, to, to proste bolo vyslovene, to bol skrat. To no. bol totálny skrat. Ale, včera, keď hrali z Dunajského stredov, doma, 18. ligové kolo, opäť sa nám vybral pre 16. A no. tam si ho zase prehodil Lanzuana. Lanzuana to... mohol byť rád, že, že, ho, že ho nedal takým spôsobom nejakým dole. A tam, si ho pre, tam si ho obhodil Lanzuana, no a ten už to z toho uhla, jak si potom netrafil tú opustenú bránu Slovana. Ale zaujímavé, že v podstate v priebehu 4 dní dvakrát sa stane taká vec. Zaujímavé. Uh, chcel som ešte povedať jednu vec. Ty si spomínal, že, Bra že, že Slovan že, bude mať vlastne na jar v prvom zápase so Šturmom Grác problém na, brankársko na brankárskom poste. Teda, či tam pôjde chyta Trnovský, lebo nebude môcť počítať s Borianom. Ale ja by som možno povedala, neviem, možno či možno niekoho iného, nejaký iný klub to nebude trápiť. Lebo ja som si neni istý, či Borian ostane na jar, nakoniec na Slovane, lebo jeho manželka, ak sa nevolím priateľka, už niekoľkrat naznačila, že by bola šťastná, keby sa mohli z Bratislavy porúčať náspäť do, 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 Belehradu. Tak e, možno, že to ešte aj, ešte aj takto dopadne, že Borian v Slovane na jara nebude, ale to je iba veľmi, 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 to treba brať z a veľmi na okraj. Čiže tak či tak Slovan musí sa s týmto popasovať a ja si myslím, že Trnovský môže pokojne tam naskočiť a bude plnohodnotnou náhradou. Áno, dostal hneď gól z prvej strely, ale to keď si vezmete, že to bolo ešte aj tečované k týčke, to bola taká smola, že je to že to, smola, to aj keby bol neviem ako roz, rozchytaný, tak si myslím, že na tú loptu by nesiahol. No, keď si spomínal tie nejaké zmeny v kadri Slovaná, tak napríklad na včerajšej konferencii po zápase s Dunajskou stredou tlačovej sa tréner Weiss absolútne otvorene rozhovoril že jednoducho ten káder sa bude meniť? Musí sa. Musí sa, bude sa a hlavne zima je na to vhodnejším období ako leto, keď ty máš v zime predsa len ja čas niekoľko týždňov urobiť, zapracovať tých nových hráčov do toho, do mústva, do toho systému. No a tam padlo viacero mien, ktoré pôjdu preč. Tamto rozoberať, to asi vieme, kto nehráva. Zo Slovákov sú to Lichy, Vojtko, Trebars, z tých zahraničných a najmä tých hráčov, ktorí boli braní do ofenzívy, ako Abu Zuberu. Zuberu, ktorí sú tu na hostovaniach jednoducho a absolútne neukázali tú kvalitu, ktorú by mal Slovan, keď už teraz si berie legionára, mať. No, zaujímavé bolo, že trénerovaj sa rozhovoril aj o tom, že o Čavričovi. Čo som sa ho potom na to aj pýtal, takú upresňujúcu otázku, pretože ja som to teda chápal tak, že keď sa to vyriešilo už počas predkôl. Alebo teda predtým, ako Slovan sa postúpil do skupinovej fázy, som si myslel, že vec okolo Čaveliča je vyriešená ako definitívne, že novou zmluvou a vylepšenými podmienkami. No ale včera vysvítlo, že vlastne, že možno už že ten podpis je na spadnutie novej zmluvy. Ale ešte nie je. Ale ešte nie je a že teda na Čaveliča sú ponuky, ale samozrejme, že by bol tréner Vajz rád, aby Čavelič ostal. No a ešte je veľmi zaujímavá informácia to, že Slovan pracuje na tom, aby sa vrátil do jeho, do jeho farie čak Čakvetáze. Hmm. Tak bez debaty, to je hráč, ktorý tam chýba. Presne takýto typ tvorcu by sa Slovánu na alebo vôbec aj dlhodobo by sa nesmerne hodil. Tak to celkom potešiteľná informácia, ja si myslím, že pre fanúšikov, ale aj vôbec. Napríklad aj, aj pre celý slovenský futbal, však takéhoto hráča mať v lige bolo určite prínosom. Aj keď konštruktívny je aj to líč, to si musíme povedať, a ten Zase nemá možno také kvality, čo sa týka hre, strede, pola v dynamike a to, čo mohol Čakvetadze, ale ten zase je gólovejší. Čiže to Oni je by sa mohli ideálne doplňať. Dopl dopl Však čiže... tak by to malo byť nastavené. Marko to potvrdil aj v zápase s Dunajskou stredou, kde sa dvakrát presadil a skutočne za tými najlepšími strelcami slovanistickými, Čavričom, Strelcom, sa tak pomaličky, a Barsigianom. A Barsigianom sa tak pomaličky do, dostáva do závetria za nimi. Aj keď ten druhý gol to Líča, ktorý nakoniec teda najprv neplatil pre offside a potom ho systém VAR odobril, ja sa prísam, ja som bol priamo na štadióne, čiže tam som nemal možnosť to v danom okamihu vidieť a sledovať, čo, aký to bolo, ako to bolo milimetrovo. samozrejme, v náznakoch sa Dunajského strečenia po zápase vyjadrili, že to podľa nich nebolo všetko s kostolným poriadkom a že to offside bol. Trener Weiss to komentoval e, veľmi diplomaticky a skúsenie. Raz vám var pomôže, raz vám ublíži. Čo je pravda, ale tak... Ne, takže jednoducho skončilo to 2-1, Slovan vyhral a tým pádom si vybudoval na čele ten 7-bodový náskok Dunajská streda pod novým trénerom svojim. E, má teraz tiež celú tú zimnú prípravu na to, aby na jar bola na tom lepšie, lebo táto jeseň určite nedopadla podľa predstav ľudí z DAC. Z tých záberov, ktoré vlastne ponúkla televízia, sa to skôr javilo na offside. Áno. Ak mali videoasistenti nejaký iný z opačnej kamery, myslím si, že pre pokoj by ho mali ponúknuť. Lebo vyzeralo to, že tá, vždy to platí samozrejme tá časť tela, ktorou môže streliť gól. A vyzeralo, že noha Dunajsko-Strečana bola za toličom v čase. Iba, možno iba špička kopačky, že proste bol tak natočený, ale e, bude zase polemika, zase budú zbytočné nervy, predpokladám, že u strečania sa zase budú stiažovať, budú podávať protesty e, za nezvládnutý zápas, na druhú stranu ja si myslím, že by možno, že mohli zapracovať radšej na skvalitnení týmu na tom, aby boli napríklad lepšie na tom počte strieľ, lepšie na tom v počte držania lopty a celkovo, aby sa... Ale zase sa poviem, musím a, povedať chlopúk dole pred nimi, uva, ja lebo aj Matěj Trusa, ktorý dal nádherný gol, bol... gol, povedal aj to B, alebo tú druhú časť, povedal, že áno, Slovan bol v prvom polčase lepší, my potom sme, keď sme preskúpili svoje rady, ale je to pre nás aj motivácia na to, aby sme tak. v zime zapracovali lepšie a aby sme na jar hrali a boli konkurencieschopnejší a tréner zase sa vyjadril, keď sa ho pýtali to isté, čo trénera Vajsa, že on ako či teda si doplní tiež káder počas zimy, povedal, že on je s tým materiálom, ktorý má v rukách z hľadiska toho, čo tí chlapci, odvádzajú, akým spôsobom ich on spoznáva, že odvádzajú naozaj, že idú na maximum, odvádzajú 100%, ale tiež povedal, že si vie predstaviť, že by hlavne do krídelných priestorov by sa mu hodilo posilnenie, to všetko hovorím, to všetko je teraz hudba budúcnosti, hudba prestupového zimného obdobia, uvidíme čo ako, ale podľa toho hovorím, čo hovoril tréner Weiss, tak sa môžeme v Slovane pripraviť, že tam sa to premieša. 15 hráčom sa, sa končia v lete zmluvy, ak teda rátame aj tých, ktorí končia teraz, v zime, takže tam skutočne sa dá očakávať veľká obmena v tom kádri a teda tréner Vaj sa viackrát vyjadril, že by chcel získať mladších hráčov, ktorí by boli aj do budúcna jednak s obchodovateľným artiklom a jednak aj teda na ďalšie roky, na ďalšie sezóny hráči vhodných pre Slován. No ale tu sa zase točíme a vraciame k tomu, poviem príklad, a teraz zase by to nikto nebral osobne, že prečo Trusa neskončil v ale skončil v Dunajskej strede, že takýchto hráčov mal Slován, a určite takýto sú aj v Trnave, aj, aj, lebo slovan by mal takýchto hráčov zbierať, a ak teda chce sa vydať tou cestou, kde, ktorú ukázala v Čechách Slávia, Sparta a podobne. Ak sa chceme zlepšovať. Ale hovorím, ja, ja to dopravím samozrejme. Aj Trnave, aj Donajské, Bodaj by sme mali čo najviac kvalitných tímov. To bol len jeden konkrétny príklad, že tá politika sa bude musieť robiť na Slovensku inak. A aj s polievkom, ako to nakoniec dopadlo. Však to je stále dokola tá istá polievka, pesnička. Takže uvidíme, ako to bude. Proste tie kluby na Slovenské by mali aj tomu Slovanu pomôcť a cez Slován by si mali oni pomôcť, pomoc sami. A čo sa týka ešte trusu, som chcel jednu vec povedať, že ten kóp a ten gól, ktorý dal za mňa jednoznačne okamih celého kola, ako sme vždy vychválili nejaký krásny gól, krásnu akciu, tak v tomto smere to bolo tak náročný kóp Lavačkov z halvele, alebo mu skočila pred ním tá lopta, že tu ani Vimerovi ťažko niečo vyčítať ako stoperovi, lebo on svojím spôsobom ho dobre bránil, ako sa dalo ale trusa, akože klobúk dolu, to, to, to bol fantastický, fantastický, fantastický moment. Spomenul si Roba Polievku, Bánska bystrica zdolala Žilinu 3-1, Robo, Robo pomohlo Slovanu. Uh, Robo, Robo dal, dal výťazný gól na 2-1, ale mohol to byť už jeho druhý zásah. Uh, Bansko bystričania kopali pokutový kop, ten napokon Rimarenko uh, nepremenil, na obidvaja sa teda vyjadrili po zápase, no a Robože jednoznačne to prenechal svojmu kolegovi a nešiel za vidinou ďalšieho streleného góla. Uh, v každom prípade asi je aj on nastavený, podobne ako Čavrič v Slovane, na nejaký väčší prestup. Chystá sa na to on, pripravuje sa na to aj Banská Bystrica, že ak by došla lukratívna ponuka, takže Robo by dostal zelenú a mohol by šťavničky opustiť. Je to, je to také, také dvojsečné, by som to povedal, lebo smerom k by bolo lepšie, keby hral v kvalitnejšej súťaži a v kvalitnejšom týme. Keby hral. Ale ak bude hrať, presne tak. Ak bude hrať, ak nebude hrať, ak bude sedieť na lavičke, druhej Bundesligy, hej, si vymyslím teraz, neviem, alebo Čechách, ak bude sedieť na lavičke, tak tomu absolútne, absolútne nepomôže. To bude veľmi, veľmi pre neho ťažký, ťažký prestup, ako, ako zvoliť taktiku aj, aj s manažerom. Ako v tomto smere mu veľmi nezávidím. No. Neviem, ako to dopadne. Ale ak nebude hrávať, tak, tak to potom radšej sa skôr predá na eure, ak bude tam bude nominovaný. No. Však, to sú všetko samozrejme. To je strašne veľa otázok. Jemu môže vieriť asi v hlave to, že nominuje ma, aj keď teda by som išiel z Banskej Bystrice na Euro a tam tých aspektov, tých aspektov je strašne veľa. No. To je ťažko povedať. Ale každopádne ten, ten polievka tie góly dávať vie. Ukazuje to na Slovensku, to ukazuje stále. No a ten, čiže vždy to bolo tak, že tí najlepší strelci na Slovensku odchádzali von. Ale aj ty, keď sa chceš posunúť, tak, tak musíš urobiť prestu. Musíš ten krok vyskúšať. Však, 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 takže mali by mať na to kvalitu. To... Keď, vie dávať, keď dá niekto v Slovenskej lige 3 góly za sezónu, tak toho nebudú kupovať. Ale keď niekto dá 15 za sezónu, 17, no tak je logické, že, taký, že to je predajný artikel. Tak ten polievka, ak sa niekde dostane, tak e, malo by byť v jeho silách. Malo by byť, hovorím, opakujem dať nejaké góly aj v tom novom mužstve, lebo opakovanie sezónu po sezóne na Slovensku ukazuje, že tie góly dávať vie. No len pri útočníkoch je to, videl si, ako dopadol Boženík po prestupe, Kaprálik sa dlhšie trápil, teraz Áno, ale to boli tí, tý, že... keď mali koľko má mal rokov, keď vo 19, Kaprálik 20, 21. Však, uh, hovorím, tá robo... situácia Jasné, toho útočníka robo, je nevďačná. Je má nevďačná. Má aj nevďačný, je, nevďačná že... Ale predsa len už má aj nejaký vek ten drobo lebo to boli naozaj v ucháňskom veku išli tí Žilinčania von, to boli naozaj tínedžeri ešte mnohí, čiže ono to určite nie je ľahké v takom mladom veku, kde tých všelakých okolitých vplyvov na tú v podstate hlavu ešte polochlapa a polochlapca je strašne veľa. Čiže je iné ísť takom veku a podľa mňa už v, tom, v tomto, ale hovorím to tu len zase stále len špekulujeme a vlastne miešame nejakú polievku, ktorú to, ešte nevieme dochutiť. Toto to nás platia zase, aby sme špekulovali? Áno, však, no však samozrejme. Však. Ale ešte jednu vec, zase ma, sa bavíme o tej bistrici, ale, ale chcel by som jednu veľkú poklonu a jedno, jednu veľkú pochvalu dať slovenským klubom. Videli ste tie trávniky? Košice? Bystrica, samozrejme na Slovanie, už to, už, to, už to bolo cítiť, ale tak tam sa hrá tam, tam veľa. Však práve. Čo som vynechal, tak nehovorím o umelých, ale, ale Podbrezová v minulom kole. Tie kluby, ktoré chcú hrať, vedia sa starať. A nechcem sa dotknúť nejakom Zlatých Moraviec a Michalovec, ale vidíš, ako to vyzerá tam, tie trávniky. Mm. To nie sú teda trávniky. Čiže, čiže keď, sa, keď sa chce tak si myslím, že sa dá robiť nielen futbal, ale aj trávnik sa dá urobiť. Uh -huh. a, ja týmto, som... a, týmto, akože chcel som im dať pochvalu za to, že keď vidíš tie trávniky v zahraničí, že to ide s tým vyhrievaním a vykurovaním, tak si myslím, že to dá sa robiť aj na Slovensku. Ja som si v sobotu pozrel zápas Trenčín, Zlaté Moravce, celý. Tam to tiež vyhrievajú. <laughs> a, lebo bol som zvedavý. Bol som zvedavý, že Trenčania, ktorých sme tu v úvode sezóny, alebo aj. respektíve, ktorí boli ešte partíčnú zádu prvý, tak teraz majú takú dosť sériu a myslím, že keď som si pozeral, tak oni v 8, 8 zápasov, 8 8 zápasov ale 6 v nich 6 nedali, nedali gól. Tak si tak hovorím, že pozriem si tento zápas, že v Zlaté Moravce tam prídu k trenčinu, ktorý sa najmä strelecky strašne trápi a že, teda, že, by, že by to možno mohlo byť pre nich takéto okienko nádeje, kde by dokázali to na posledný pokus na jeseň získať to víťazstvo, ale to som si teda potom povedal, že to čo si mal za nápad, že čo si si normálny. Bez urážky teda, ale teda to, to naozaj nech sa na nikto nehnevá, ale ak, bude tak, ak budú takto hrať Zlaté Moravce, tak dovidenia, druhá liga volá. Hovorili sme o tom, že jesenným kráľom je Slován, za ním je Žilina, potom Trnava a Ďalej nastáva v tabulke veľmi zaujímavý okamih, keď týmy na 4. až 7. mieste, to znamená Vanská Bystrica, Dunajská streda, Trenčina, Podbrezová, majú po 29 bodov, ale vieme, že iba 6 budú hrať v tej elitnej skupine, čiže pravdepodobne jedno z týchto mustev, z tých bojov o Titul vypadne. No a ty si hovoril o Výjone Zlaté Moravce. Rovnako aj Michalovce počas celej jesene 18 kôl nedokázali zaknihovať ani jedno jediné víťazstvo. Takže to sme, to sme ešte ne, ne, no nemali. Áno, v našej ale, že, že je sila, že to nedokážu ani doma. A ani vo vzájomnom zápase, keď tak beriem, no, že... že Aspoň, že keby si uchmatli názov, že oni doma, oni doma, ale... Eko... Je, to, je to obrovská hamba. Je to obrovská hamba a je to obrovská nekvalita v tomto smere. To treba povedať. Takisto ako chválime kluby e, za to, kam sa posunuli Podbrezová, Ružomberok a dlhodobo samozrejme Trnáva, Žilina, neviem čo, tak, tak treba proste povedať, ak za 18 kôl nie si schopný vyhrať ani ten zápas, e, nepatríš do prvej ligy. A teraz bude iba o to, kto z nich vlastne toho Čierneho Môžu Petra. Môžu tam skončiť obidvaja. dvaja. Môžu tam nakoniec dvaja, ale, ale, my sme Zlaté Moravce sme dlhodobo chválili za, za predvedené výkony. Hej? že tá hra nevyzerala, teda pôsobila lepšie, ako, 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 boli výsledky, ale to už nemôže byť náhoda, ak to trvá, ak to trvá, takto dlho. A Michalovce, Michalovce je to. pri Košici, ak si povieš, je to nováčik, on má ešte oveľa viac problémov má so zraneniami a hlavne dôležitých, na dôležitých postoch, to boli stopery. Čiže tam si ešte poviem, že tam je to pochopiteľné, ale, ale v, prípade, v prípade naozaj Michaloviec a, a Zlatých Moravec je to doslova aj to hamba. Košice samozrejme na rozdiel od týchto dvoch, nazvime to Neborákov, nejaké víťazstva pozbierali, takže oni sa zdá, že pokiaľ sa nič nejaké výnimočné nestane, tak by sa mali vyhnúť tomu bezprostrednému boju o záchranu. Ale môže sa veľa vecí ešte aj v zimnom prestupovom období a najmä to play-off, keď skutočne si to tá najsilnejšia šestka rozdá medzi sebou a potom ten druhý sled medzi sebou, tak tam sa tie karty ešte môžu zamiešať. Ty si spomenul tie 4 týmy, čo majú po 29 bodov a ja som sa len tak letmo som sa pozrel vlastne, teraz na jar sú ešte 4 zápasy do skončenia základnej časti a Dunajská má najťažšie vyžrebovanie. Lebo ona hrá aj Trnavu, aj Žilinu, aj Podbrezovu. Akurát teraz myslím, že ide do Skalica, a má proste Skalicu ešte. Ako, ako, z tých, to ja si myslím, že opäť, že sa máme na jar na čo tešiť a bude to ešte nesmierne, nesmierne dramatické a zaujímavé. Ale zase tiež si myslím, že tá Dunajska má takú kvalitu a ten tréner by mal, aj má teraz ten priestor, ale má, má tie skúsenosti na to, aby ten tým naozaj kvalitne a výborne pripravil, pripravil pred tou jarnou časťou. Takže ja sa na to opakujem. Ja sa na to nesmierne teším, ako, ako bude tá jar prebiehať. To bude veľmi, veľmi tvrdý boj ešte. Ešte vlastne pred štartom našej jary bude hrať Slovan s tým štúrbom Grác, ktorý mu práve dnes vyžrebovali. Začína v Rakúsku 15. februára. Odveta je doma na Tehelnom poli 22. februára. Čiže to bude ešte v podstate už tam vstúpime my v polke februára do, na Slovensku do futbolovej jary týmto spôsobom. No a taký, vieš, ako to je, taký nerozohratý iba z prípravných zápasov akože pre Slovan, ale tak tie podmienky, no budú mať podmienky sú ro, rovnaké, hovorím, že pre každého. Tak bavili sa určite sa veľa fanúšikov a ja som sa rozprával s kamarátmi, že koho si, koho si vybrať, lebo teda už sa chystali na rôzne výjazdy a či to bude do tepla do Sevie, alebo či to bude hore do Norska, na Molde, alebo Ajax je zaujímavý. No nakoniec z toho Šturm Graz. V tomto smere si myslím, že je to asi najpriateľnejší super, ale v žiadnom prípade netreba podceniť Rakúšanov. Samozrejme, a relatívne je to aj celkom zaujímavá konfrontácia, lebo určite slovenského fanúšika aj fanúšika Slovana zaujíma konfrontácia rakúskeho klubového týmu a nášho majstra. Čiže z tohto plánu to je zaujímavé. Zaujímavé to je aj z toho, že môžu prísť fanúšikovia naši tam, ich sem. A ako si povedal aj ty, tiež si myslím, že Preslován by mal byť grác hrateľný. No ale tiež si spomínam na Dunajskú stredu s Láskom Linc, ak si pamätáte. A chytili sedmičku. Ak sa, ak sa nemýlim. Takže treba, zase netreba Rakúsky futbal podceňovať. Ja nepod, nikto ja, nikto rakusky... nepodceňuje. Ja, to, že sa oni dostali do tejto fázy, tak to jednoznačne hovorí o ich sile. A, a súhlasím s tebou, že nás vždy bavili tieto susedské derby, či to sú Rakúšania, Maďari, Poliaci, Česi, Česi. Poliaci. Jasne. Vždy to, bolo, vždy to bolo zaujímavé. Za mňa určite lepšie a atraktívnejšie ako Molde, čo si spomínal. Lebo je to tu blízko, zkrátka. Pekný do Norska. Dobre, presunuli sme, no, sa, prvári. presunuli sme sa na európske trávniky. Ja som bol veľmi zvedavý na Anglickú ligu a na Maťa Dubravku, ktorý teda... Po Poupovom zranení mal niekoľko ťažkých zápasov. Ale už, som to, aj, už aj, to povedal. Už mi napísalo pár kamarátov, že sme zakliali Maťa, tak verím, že teraz, teraz tým Fulhamom sa odklial a verím, že to odkliatie bude pokračovať. Lebo sme to, mohli, už by to bolo aj lúto. Už no, sme mohli pomôcť Rodákovi. Ne? Tak 3-0 zvýťazil Newcastle práve teda nad Rodákovým Fulhamom. Čo bolo ale taký, taký okamih víkendu, to bol zápas e, medzi Bormusom a Lutonom. Určite ste zachytili kolaps Lokiera, ktorý niekoľký krát sa mu to už stalo. No to a je ma to, na tom najmä hlavne to druhý, tomto roku, V tomto či roku to... druhýkrát. Druhý, no. no, už sa mu to stalo myslím v baráži na Wembley. V baráži o Premier League. No a ubehne pol roka, on síce medzi tým absolvoval operáciu. Samozrejme, to je ťažko o tom tiež hovoriť. On samozrejme miluje futbal, je to profesionálny futbalista, futbal je jeho život. Kapitán. A pravdepodobne mu teda lekári povedali, že môže. Lebo nemyslím si, že by ho vôbec niekto pustil na ihrisko na takéto úrovni, keby sa vyjadrili lekári, že nemôže hrať. No, čiže sa to stalo opäť tak... Ak sa nemýlim, ale, ale aj anglická liga je v tomto benevolentnejšia ako Talianska, lebo lebo Riksem v Taliansku nesmel hrať. Tam tá liga nedovolila. mal nejaký strojček Ako, a... i, Môže to byť samozrejme, každé, od prípadu k prípadu, ale, ale tým chcem povedať, že či Angličania ja to predsa len v tomto smere nenechávajú viac na hráča ako na to lekárske nejaké, nie odporúčanie, ale lekársky príkaz by som to až nazval. To nie... ja ti len hovorím, že... Komentátori chválili Erik Ligu hrať ako takú, komentátori chválili ligu ako takú, že je pripravená na takéto veci a že treba nikde na svete na štadióne, alebo aj teda v jeho blízkosti toľko defibrilátorov ako práve v Anglicku. A oni majú aj školenie na nejaké takéto situácie a tam bolo vidno, že hneď okamžite sa tomu hráčovi poskytla prvá pomoc a hneď okamžite na to všetci reagovali. Dobre, vieš, keby mal mať smolu, že sa to stane v nejakom masívnom rozsahu, tak mu nepomôže, aj keby tam bolo 300 defibrilátorov. Jednoducho, pravdepodobne on tam má nejakú chybu, ktorá sa mu ozýva v nejakých časových intervaloch. No kto vie, ako to bude teraz? Dovie, čo mu teraz lekári povedia? Kto vie, ako sa z toho vylíže teraz? Ja neviem. Je to veľmi citlivá, nepríjemná, smutná téma. Chvála Bohu, že to neskončilo ako mnoho prípadov predtým Viť Feher a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, kde sme naozaj videli, že to skončilo tragicky a že k smrťou toho futbalistu. Čiže len hovorím, mi to príde také, že v priebehu pol roka, aby sa to stalo tomu istému hráčovi pred plným štadiónom dvakrát, také ťahne ťahanie čerta za chvost trochu, ale hovorím, to je ťažko, ťažko sa k tomu vyjadrovať, keď neviem, čo lekári mu povedali, akú zelenú mu dali, akým spôsobom, že dobre, je to v poriadku, zoperovali sme ťa, máš voľnú ruku, môžeš pokojne hrať. Neviem. Ja si myslím, že, že už si to zváži a malo by si to asi zvážiť, má rodinu, má deti, pokiaľ ja viem, to tam bolo spomenuté už niekoľkokrát, čiže, čiže to naozaj netreba riskovať. To futbal je akože láska na celý život, ale nie je to najdôležitejšia vec na svete. Asi najspokojnejší v Anglicku sú futbalisti Arsenalu, ktorí sa vrátili na čelo tabulky, pomohla im k tomu jednak ich výhra 2-1 a samozrejme aj remíza medzi Manchesterom United a Liverpoolom, takže Arsenal opäť načeleno a Aston Villa šlape ďalej, čo je pre mňa neskutočný príbeh. Emery tam robí zázračnú robotu a už sme sa bavili o tom, že s tým no bez, bez nejakých výraznejších mien, ale funguje to, sadlo si to. Dokedy, dokedy to je schopný ťahať, opäť asi tam bude môže byť problém s úzkým kádrom, ale je to, je to obdivuhodné, nikto by nepočítal, že Aston Villa sa môže dostať takto vysoko a, a navyše hrá naozaj že aj, aj pekný futbal. Manchester City, vidíš, teraz sa dostali. Oni zase do krízy, tiež by nikto nepovedal, že je schopný remizovať doma s Crystal Palace po čo už vyhráva 2-0. A už je to niekoľký zápas po sebe, čo zakopol. Čiže a pre mňa to... bolo aj šokujúce, že dokázal Manchester United uhrať bod hm. s Liverpoolom. No a tá obrovská prevaha striel Liverpoolu a všetko. To, vožného... to, to bol rekord sezóny. 34 to... striel celkovo rekord sezóny. Čiže... A nedáš gól. Nedáš gól, tak máš onanu. No, tak, asi tak. Spomínal si Manchester City, tak na City sa môže tešiť Denis Vavro, pretože Kodaň bude hrať 8 finále Ligy majstrov práve proti Manchesteru City. V ďalších slovách stanulo bodka s Neapolom, si to rozdá s Barcelonou. No a Paris Saint-Germain so San Sebastianom. Určite ste zachytili, že Paris zlil, iba remizoval 1-1 a Škriňar nastúpil až v 75. minúte. O, ten mal teraz tiež takú smolu, lebo nastúpil on v 75. a Marko Asensio, ktorý hrával za Real Madrid, v 71. No ale vo 4. minúte nadstavenia tento Asensio vyparatil takú vec, že ocitol sa onako ofenzívny hráč pri svojej vlastnej rohovej zástavke a tam išiel dávať krížnu rozohrávku ku vlastnej 16. kde ju zachytili samozrejme hráči Lil. No, stalo sa to, že sa dostali až k zakončeniu, ktoré tečoval samozrejme v úvodzovkách v tomto prípade Smoliar Milan Škriniar. Tu loptu ešte brankár padajúci do úplne inej strany stihol nohou nejako zastaviť, ale dorážka už znamenala gól na 1-1, takže v 94. minúte vlastne Lille vyrovnalo na 1-1. Aj keď v konečnom dôsledku, keď to bereme, tak v podstate si ešte Paris Saint-Germain napriek tomu svoj náskok zveladilo proti tým svojim predasledovateľom, lebo aj Nizé Monaco prehrali a Lille vlastne štvrté, ktoré je, tak remizovalo s ním. Ale hovorím, že je zaujímavé sledovať teraz, ako to s tým Milanom je, lebo bolo v základnej zostave v Lige majstrov, nie, teraz zase bol na lavičke, išiel až 15 minút pred koncom hore. Zaujímavé to bude sledovať, aj keď tá konfrontácia, čo ja viem, Paris Saint-Germain, San Sebastian sa mi nezda zase úplne až tak nejako atraktívna, čo ale môže byť pre Paris ešte horšie, lebo ak vypadne so San Sebastianom, tak to bude o to väčší, o to väčší problém. A naozaj jedno to, že Neapol, Barcelona, to som zvedavý. Mm. Vavro s Holandom. To, tiež bude. to som tiež zvedavý. No a má ma... Môže to budú, to budú po United, krásne, môže, môže, môže kodaň zastaviť ďalší klub z Manchesteru aj keď teda. Toto by som už asi to som asi prehnal, že? <laughs> hovorilo sa hovorilo sa o Paríže po Paríži Saint-Germain ako o čiernom Petrovi, lebo Parížania boli v tom druhom koši, čiže boli nenasadení a boli tie debaty, že kto Chytí z toho druhého koša práve to najsilnejšie mužstvo, lebo zjavnením asi PSG je. Tak vyfasovali ich nakoniec v San Sebastiane. Budeme zvedaví, ako to celé vypáli. No a tým pádom sa to vlastne vyrovnalo. <laughs> Vypatrili do toho druhého koša pôvodne. <laughs> Presne tak, takže sa vlastne nič nestalo. Sa vlastne nič nestalo. Zaujímavé veci sa dejú aj v Bundeslige. Harry Kane dal opäť dva góly. On potreboval 14 gólov. 14 zápasov v Bundeslige na dosiahnutie 20 gólov a stal sa súrejne najrýchlejším strelcom tohto počtu gólov a Hol Holand na to potreboval 22 zápasov UV Zeller 21 no a túto Harry Kane si nastúpi v 14 zápasoch, dá 20 gólov v roku 2023 ich nazbieral už 51 a je to najviac pomedzi všetkých hráčov na svete, takže úžasná forma Ronaldo má 50? Ronaldo má 50, hej Rokou. A tak na, chvíľu. Pozeral som ten Ronaldo určil. a Holand majú po 50, a Mbappé má, alebo Mbappé má 49. A Bayern, ja, mám ja, 49. Bayern veľmi dobre vstúpil do toho zápasu a Kane vlastne strieľal do prázdnej brány a a pot, ja som skôr bol potom v Frankfurte, potom potom výprasku, že jedna 5 čo dostal Bayern, že ako sa, ako sa spamätá. No ale vlastne oni to vyriešili veľmi rýchlo tiež s tým Stuttgartom, takže... Zase je všetko po starom, tak ako sa vždy bavíme. Mm. A Bayern bude asi majster. V tom, ho... v tomto je, ale Leverkusen... ale v tomto je ten Bayern like, fakt, že výborný, že keď sa mu stane nejaký takýto naozaj, že až hamboidný výsledok, <laughs> tak oni potom okamžite toho ďalšieho supera tak vyvedú zomilu, že to, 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 pozor, že už to zase ideme normálne. Ne, alebo... Nemecku si zaslúži momentálne Leverkusen určite obrovskú pochvalu a hlavne robota Šaviho Alonza je fantastická. Takže toto by mohlo byť ešte zaujímavé táto konfrontácia, ale tiež bude zaujímavé, že do Kešavy, Alonso vydrží na lavičke Leverkusenu zase. Lebo určite už je veľký záujem, dokonca no sa hovorí, že má ísť do Realou Madrid. Ale tak je to, je to, je to, toto to, to sú skôr veci, ktoré má, lebo keď je stále jeden suverénny, tak to človeka až tak neláká a nebaví. Samozrejme, ako má náboj aj Bundesliga. A pomerne jednoznačná situácia je v Holandsku, kde Eidolfen vyhral úvodných 16 zápasov čím vyrovnal vlastne e, rekord v počte výťastiev e, po sebe a skutočne, hoci my asi fandíme viacej tomu Fénordu, ale momentálne tá strata je 10 bodová a Eindhoven sa netvári, že by chcel začať strácať. Tak oni to ukázali aj v tom vzájomnom ich zápase, to bolo 2 týždne vzadu alebo koľko hrali, takže proste majú silu a momentálne, ak sa takto vyskladá tým, kto by povedal, že Ajax bude ešte 5-6 dozadu posledný tým holandskej ligy, <coughs> Čiže je to, tam, je to tam poriadne pomotané, ale tak asi, asi Fénor teraz hrá hlavne o tú Ligu majstrov, aby ju mal aj v, ďalšom, v, ďalšom, v, ďalšom, v ďalšej sezóne. No a ešte, aby teraz dobre obstal ešte v tejto sezóne vlastne európskych pohárov. No. Uh -huh. Takže tam, tam, tam si to potom treba nejako zvážiť a uvedomiť, že na akom poli vlastne, čo chceš dosiahnuť. To s tým Ajhovenom už bude nesmierne ťažké. Chlapci, blížia sa Vianoce. Aký futbalový darček by ste si želali? Futbalový darček pre budúci rok? Dajme tomu. Tak mi vybav lísky. Do, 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 Nemecka na euro. Keď už si sa takto poduj, ale ja som sa hambil ti to povedať, ale keď si to tak ponúkol... Ale môžem tak... ti navíjom bez problémov. Keď si to takto pekne ponúkol, že čo si môžem vybrať, tak ja lísky. No, okay, takže ty by si chcel ísť na euro. Čo môžeš ísť robiť? No. Žiadny problém. Tak samozrejme, tak bude to kliše, ale tak keď už teda futbalový darček, nech sa darí. Nech sa darí tým našim futbalistom na tom euro ja ešte predtým nech urobia taký dobrý, chutný predkrm aj slovanisti na európskej scéne. A nech zažívame v súvislosti so slovenským futbalom tie pozitívne, pozitívne veci. Ja by som chcel, ak teda, a ešte dodám tiež do nejaké štatistiky čísel tohto víkendu, ak, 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 niečo divákov. Strašne to chýba na, našom, na, našich štadionoch, keď to vidíš, keď sa pozeráš na to z Nemecka a Anglicka. Ale chalani, však v Česku bola Sparta vypredaná. Sparta Teplice s desiatým tímom, 16,5 tisíc divák. A teda tí videli divadlo, parádne. Mm. Perfektný zápas, teraz e, obrat, lebo však Sparta hrala od 5 minúty bez, bez jedného hráča. Máš zápas Baník-Ostrava, Slávia, 11 tisíc, mm. a, a koľko Slávistov tam došlo, proste vlákom, toto, ak si niečo prijať, na Slován došlo necelých 5, Trnava mala 2, no ale ostatné ešte v Košiciach, 1700 som tuším zachytil, ale ostatné tímy ostatné proste bieda. A to, a, a budeme sa vyhovárať na zimu, ale však zima je všade. Sa pozri, ako to je, keď máš plný ten štadión a dobré podmienky, áno, to je pravda, tak to proste vieš na tom, na tom štadióne zvládnuť. No, ale keď je vás tam 50, no, tak to sa nezahreje ani, keď máš bufet zavretý, no, to sa ti potom nepodarí. Jasné, verme, že sa nám naplnia aspoň čiastočne tieto naše predstavy a túžby. Prajem samozrejme krásne Vianoce vám aj všetkým divákom. No a tešíme sa od Nového roka znova pri podcaste Prvá liga. Prežite príjemné sviatky, želáme všetko dobré. Šťastné a veselé.